No, svojho syna, Filipka, som prihlásila práve na tento kempík kvôli tomu, že už v predošlej spolupráci počas školského roka sa mi videla práve táto aktivita veľmi dobrá pre rozvoj intelektový, rozvoj zručností na to, aby sám v sebe našiel taký veľký potenciál, chcel niečo dosiahnuť, chcel na niečom pracovať. A na druhej strane na to, aby našiel nové kontakty, možno nový spôsob využitia času. A veľmi sa mi usvedčila práve tá filozofia, ktorú kempík robí, čo sa týka Baťu, kde naozaj nejde len o podnikanie, ale ide o rozvoj osobnosti, o stanovenie si cieľov, o splnenie práve týchto cieľov, ktoré dokážu urobiť aj samotné malé deti. Dcerku som prihlásila na tento tábor, pretože hlásila sa tu aj jej jedna kamarátka a ona rada chodieva tam, kde už niekoho pozná. A zároveň je to na Slovensku a keďže žijeme v Čechách, tak chcela sa zdokonaliť trošku aj v slovenčine a zoznámiť sa s novými kamarátmi, ako získať si nový okruh priateľov. A zároveň, ako je to tábor, ktorý je zameraný na tvorivú činnosť a to patrí medzi jej najobľúbenejšie činnosti. Niečo vyrábať, niečo tvoriť.